Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes u ďalšieho videa a dneska máme tu jeden taký reel a ideme sa nakvapkať. Konečne Dušan Daklok expandoval túto krásnu minerálnu vodu aj na Slovensko a ako môžete vidieť, máme tu kvapku. Samozrejme nemám s Dušanom na toto video spoluprácu, ale keď si ho pozriem, budem rád, pretože na kvapku, čo sa týka spolupráce, som mu tam dal svoj osobný mail, nie youtuberský, osobný, a nejako mi neposlal ani e-mail ani nič. A pritom zrazu po týždni na to zistím, že expandoval na Slovensku a pritom už na Slovensku je nejaký ten týždeň. Teraz momentálne, keď natáčam toto video, je dokonca aj kvapka v akcii v Kauflande. No, to mal s kým dať zmluvu, ale tak furt lepšie, aké by nebola vôbec. Pozrieme sa na kvapku. Ako obal, kvapka. Ideme sa nakvapkať. Trošku tam mám prepály, ale snad to nevadí. Sú také mierne, kvapka. Ideme kvapkať. Dobre, toto máme takéto. Tu úplne taká hliníková, aké by plechovka, alebo čo je presne ako opisujú. Ale nie je úplne hliníková, predsa je to normálny plech, sa mi zdá. Nie je to celkový hliník. Ako dizajn je taký klasický, len ten vrch je taký čierny, cez čo sa to pije. Čo môže byť aj z hliníku. Ale hliníkovo to ani nesmrdí. Kvapka, nápis je pekný čierny. Je to žlto-zelené, pretože je to príchuťou limetky a citróna, alebo čo, ja neviem. Ktorého boha. Návod je tu prelepený. To ako ten Kaufland, neviem prečo potreboval prelepovať ten originál toho dizajnu. A ako vidíte, a toto neviem či je tiež lepené, alebo je to originál, www.kvapka.com. Prosím vypiť do dna plechovky. A vidíte, akože musím to rozostriť. No. Vy ste to lepšie videli v tom detaile, je tam normálne Z-ko, takže plechovka, tým, že je expandovaná na Slovensko, je normálne zálohovaná, takže som za ňu musel ešte zaplatiť nielen euro, lebo momentálne je to v akcii, inak bude stať euro 38, ale keď som to prepočítoval na české koruny, na Slovensku kvapka vychádza lacnejšie ako cez rohlík v Čechách. No a tu máme návod, čo obsahuje aj v slovenčine, ale prelepený ten pôvodný a tam tiež pozerám, že bol v češtine, v angličtine, v slovenčine a tuto to isté. A ja to prečítam. Rozsah refreshni sa do poslednej kvapky. Systém nealkoholický nápoj s príchuťou manga, limetky, pasteurizovaný 500 ml. Zložený voda, sirup a sagavo oxid uhličitý, prírodná mangovo-limetková aroma, regulár kyslík, kyselina citrónová, Best 24.6.2027, Bis Before, minimálna trvanlivosť do 24.6.2027, minimálna trvanlivosť, to tam je, neviem prečo dvakrát písané, Once Open Region 4 Dice po otvorení, skladujte v hladničke, spotrebujte do 3 dní, po otvorení skladujte v chladničke do 3 dní. Výroba kvapka Baverages, Pšična 18,92,4, Nové Mesto 1110, Praha, Česká republika. OK, Duško. A neviem, ako Duško Brachna, to si zabil. Samozrejme je to jeho výmysel, táto kvapka a vyzerá to dosť cool. A samozrejme, asi toto video je taká recenzia na tento nápoj. A video, kde budeme kvapku chutnať, samozrejme zajtra je hokej, hra Nitra. Tak myslím si, že ja ako kvázi fanúšik HK Nitra by som mal otvoriť si kvapku pri hokeji. Takže zatiaľ
krásne, užívajte si život a teda čus do ďalšieho videa s Kvapkou. Čus.